Tak dobre. Poviem vám, ako to začalo. Ráno mi píšu, že všetko je fajn, len vraj sa mení kultúrny plán. Najprv mizli tí, čo sa nebáli hovoriť nahlas. Ich meno sa ocitlo na zozname a viac sme ich nestretli. Potom sa stratili ďalší, ktorých sa už nemal kto zastať. Zostali prázdne divadlá, galérie, múzeá, ulice. Ešte chvíľu bolo počuť, ako sa z nich vytráca ozvena. A keď stíchla aj tá, vedeli sme, že je koniec. A pritom stačilo, aby sme vtedy nezostali ticho.